Dnes si spravíme slivkový lekvár. Budeme k tomu potrebovať slivky a cukor. Slivky si odkvostkujeme. Napekať dáme slivky a na miernom ohni varíme 3 hodiny. A tak sa to vyzerá po hodine. Stále to miešame pomaly. Na kilo slivek použijeme 10 dl cukru. Rozmixujeme to. Lekvár je vtedy hotový, keď ostáva cestička. Keď to vydáva takýto lepkavý zvuk, je to hotové. A toto je môj slivkový lekvár. Keď dáme lekvár na tanierik, nestieka. Ďakujem.